Kto som ja? Som slobodný a bezúhonný občan. Toľko ku mne úplne stačí. Jeden z vás. Čo chcem dosiahnuť? Na konci tohto videa sa dozviete, či má v najbližších voľbách Zoroslav Kollár a jeho strana Právo na pravdu šancu získať môj hlas. A zaujímavá váš názor. Ako ho vnímate vy? Oslovil vás? Po roku 1989 sme mali na Slovensku veľké očakávania a tie sa nenaplnili, alebo iba z časti. Stalo sa to viackrát, že štát ovládne v podstate jeden človek. Sme žiaľ náchylní na charizmatických vodcov, ktorí sa dobre počúvajú. A my ich v tom necháme. Neočakávame výsledky, neuvorujeme, sme nežní a milí, stačia nám sľuby. A oni sa naučili, že nás stačí strašiť, strašiť a strašiť. Ale stále máme demokraciu a to nie je málo. Mne ide o obyčajného voliča. Mojou snahou je dopomôcť k tomu, aby sme sa už po tých 35 plus rokoch niekde konečne posunuli. Z pohľadu voliča je najdôležitejšie, aby aspoň zbežne sledoval, čo sa na Slovensku deje a aby pochopil, že voľby sú dôležité. Ten hlas, každý jeden, je naozaj silný. Volič a jeho voľba sú v demokracii úplne najdôležitejší. Ľudia to podceňujú a žiaľ, veľa politikov to zneužíva. Politici si tiež upravili pravidlá a správajú sa tak, že ak ich zvolíme, majú mandát a po voľbách môžu robiť, čo len chcú. A to robíme obrovskú chybu. Hlas vo voľbách je dôležitý, ale ešte viac je sledovať, či tie predvolebné sľuby politici plnia. Túto druhú časť sa musíme my všetci naučiť. Inak budeme stáť na mieste. To je môj sen. A začnem s Zoroslavom Kollárom. Rozhodol som sa poskytnúť môj pohľad a moje vnímanie tejto novej tváre v politike. Chce totiž zmeniť celú politiku, ako ju poznáme. A to nie je vôbec ľahký cieľ. Je toto ale jeho cieľ? Aká je pravda, Zoroslav Kollár? Ja chcem, aby sme sa pred tým, ako znovu nabehneme novému spasiteľovi na med, trošku v kľude zamysleli a v podstate sa zamýšľali dlhodobo. Nech si ten náš hlas správne rozmyslíme. Opäť, ten náš hlas a tlak na politikov je úplne najdôležitejší. Prečo myslíte, že neznášajú novinárov a rušia všetky inštitúcie, ktoré ich majú kontrolovať? Prečo bojujú o médiách a chcú ich mať na špagátiku? Tak teda, máme tu novú politickú stranu. Oficiálne občianske združenie, tuším, jej názov je Právo na pravdu. Za chvíľu budeme asi najpravdivejšia krajina na svete. To nám bude hej. Jej zakladateľ je Zoroslav Kollár, slovenský právnik a podnikateľ, známy svojim vplyvom v oblasti konkurzného práva a podnikania, ako aj kontroverziami, ktoré ho obklopujú. Má 60 rokov. Ako ho poznám ja? Ako je potenciálny volič? Zaspomínal som v pamäti a pozrel sa na internet. Ja som ho prvýkrát videl na fotkách v tej dobe najdrahšieho auta na svete Bugatti Veyron. Takže má asi veľa peňazí. Tento človek bude iná liga, očividne. Je vyštudovaný právnik a jeho špecializácia je konkurzné právo, kde si vybudoval reputáciu ako odborník v oblasti reštrukturalizácie firiem. Predstavujem si človeka s informáciami o firmách v problémoch. Neviem, ako sa právnik stane majiteľom konkurznej firmy, ale teda vyzerá, že on to dokázal. A nieraz. OK, možno iba využil diery v systéme a zorientoval sa medzi prvými. Každopádne, dostať sa k firme v konkurze a zbohatnúť pritom znie pri najmenšom rozprávkovo jednoducho. On to dal, šikulka. Kočner rozobrazoval vo svojich správach ako mimozemšťana. Marian Kočner je vo väzení, ale zaradil by som Kollára do podobnej oblasti podnikania. Človeka, ktorý sa vedel a vie obracať v súdnom systéme, vybavovač, postrach, zbohatlík, nie ďaleko od mafiánskych kontaktov. Tu už na Slovensku musíme počítať aj vysokú politiku, štátne orgány, políciu a podobne. Zoznam obvinených a aj odsudených je veľký, aby sme hovorili o chybách jednotlivcov. Tu sa deje slejáda. Za 17 mega z našich daní a nič. Absolútne nič. Uprace sa to pod koberec, ako vždy.
Ako ale zbohatol Zoroslav Kolár, sa určite raz dozvieme, to som si istý. Ale portičku známych alebo nepriateľov si už začínam predstavovať. Kočner, vybavovači na súdoch, bohači. V roku 2020 bol Zoroslav Kolár zadržaný v rámci policajnej akcie zameranej na korupciu v súdnictve, kde bol obvinený z podplácania a ovplyvňovania súdnych rozhodnutí. Po niekoľkých mesiacoch vo väzbe bol prepustený. V jednej kauze ho právoplatne odsúdili. Sám sa priznal, že podplácal členov SIS, Slovenskej informačnej služby, aby ho nesledovali. Toto by som povedal, zapadá do mojej predstavy jeho života po revolúcii až doteraz. Je to niečo ako Fico. Dnes si vďaka nášmu premiérovi vieme všetci jednoducho predstaviť človeka úplne odtrhnutého od reality nášho obyčajného života. Zoroslav Kolár sa sám priznal, že dal úplatok 40 000 eur. Toto si treba poznamenať s vykričníkom. Priznal sa, odsúdili ho, Siska ho nemala sledovať, mala mu dať pokoj a bol za to ochotný zaplatiť. Za korupciu. Odsúdený za korupciu. Začínam mať obavy. Ako by som chcel ešte viac zmeniť politiku, keďže dnes podvodníci, zlodeji a korupníci sa smejú od ucha k uchu, vďaka zásahom do trestného práva a ďalším krokom na častejšie konštatovanie skutok sa nestal. Neviem. Ale takú ambíciu má Zoroslav Kolár. Všetko zmeniť. V druhom stíhaní bol zbavený obvinenia. Tu som si všimol jeho tričko, v ktorom chodil na pojednávania. Bohatý, sebavedomý a zatiaľ raz odsúdený. Tu sa zastavím. Mne asi zatiaľ toto stačí. Už zhruba viem, v akom prostredí sa pohybuje. Súdy, majitelia, mnohých firiem, smotánka, drahé autá. Je právoplatne odsúdený a s tým bude asi súvisieť aj jeho nadobudnutý majetok. Verím, že precestoval celý svet a vie si užívať svoje bohatstvo. Firma k firme, bankrot, konkurs, majetok rastie, s ním aj moc. Dnes sa rozhodol pán Kolár investovať svoje peniaze a ísť do politiky. Na mňa už vyskočil na sociálnych sieťach, dokonca aj na billboardoch. Je ešte ďaleko do volieb, asi mu je úplne jedno, koľko to bude stať. Niekto by v tomto videl výhodu. Ale vieme odkiaľ a ako získal to bohatstvo? Mne pri prvých informáciách je zrejmé, že patrí skôr do sveta aktuálnej koalície. V dnešnom Ficovskom Slovensku, kde mocní sú chránení a ostatní sa iba pozeráme, ako rozoberajú štát, je potrebné dvakrát merať a potom voliť niekoho, kto v podstate pochádza z temna. A aby väčšina ľudí nerozumela, použije latinčinu. Nech to znie vznešene. Ak sa niekto pokladá za satana, tak za mňa stop. A ak tak volá iných, dvojnásobné stop. Vidím červenú čiaru, hrubú a jasnú. Môj hlas nedostane. Už tu bol jeden s podobným životom, zaujímavé, tiež sa volal Kolár, podobný štýl, podobný život, dokonca sa vedel vydávať aj za konzervatívca. Neveril som mu nikdy nič. Ale späť k novému Kolárovi na scéne. Kričím jasne nie. Nie, môj hlas nedostane. Pozriem si jeho prácu, jeho názory, točí veľa videí. Tak uvidíme. Ako sa vraví, ostaňte naladení, budeme sa spolu zamýšľať ďalej.